organizátorku. A hľadáme vám tu nejaké pesničiek, ale našich vlastných a nejaké prevzaté. A myslím, že si to užijete a budete sa s nami zabávať. Mladí! Jasné! Pokiaľ ideme na to, dáme ďalšiu skladbu. Ale dáme teraz našu vlastnú. Kto si a ako sa máš, chcem iba vedieť, na čo čakáš. Ja viem, že som už nadriem, kvôli tebe každopádne ľadový smiech tvojou zabíja a láme krídla. Viac neverím mojim snom, niečo mi v nich stále chýba. Milujem teda som, milujem, preto dýcham. Neverím mojim snom, ty si to, čo mi v nich stále. Milujem, preto dýcham. Neverím mojim snom, ty si to, čo mi v nich stále. Lebo ty mi chýbaš. Nemusíš sa báť, láska tá začína každý deň vraždou. A aj nás na mužke zamieni zastrelí náchod. Nemusíš sa báť, láska tá začína každý deň vraždou. Zamiery zastrelí nás. Dobre, super, my sme kapela Dlhá doba, budeme vám tu trošku spríjemňovať tento deň. A teraz príde nejaký príhovor, takže dáme si takú malú prestavočku, niečo sa tu uskutoční. Je to síce nejaký harmonogram a už niekto prichádza, takže odozdávam slovo tu moderátorke. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Vážení novozavčania, ctení naši hostia, milé dámy, vážení páni. Toto úžasné námestie sa dnes premenilo na niečo fantastické, čo sme ešte nemali možnosť ani vidieť. Prišli k nám trajkery, ktorí majú úžasný zraz v Podhajskej, ale navštívili aj naše mesto cez Bežeňova dvory nad Žitavou. Privítalo takéto obrovské množstvo, ani neviem to číslo, ale určite organizátor potom povie, koľko je tu týchto šikovných ľudí na nádherných strojoch. Je nám cťou, že si vybrali práve Nové Zámky. Je to 3. ročník trajkového zrazu v Podhajskej. Na zraz neprišli len trajkery z kvázi, na plagáte bolo československý zraz. Čiže Česko a Slovensko, ale máme tu hostí aj z Maďarska a Poľska. A ďalší trajkery sa pridávajú po ceste aj smerom sem a rovnako aj naspäť, keď pôjdu cez Bánov a Šurany na Podhajsku, kde sa vlastne koná tá najväčšia akcia trajkerov. Tak vás ešte raz vítam na tejto príjemnej medzizastávke z ich spanilej jazdy, pretože je to spanilá jazda. To, čo vidíme, je úžasné. Nové Zámky dnes má približne hodinu a
svojho vzniku. Takže blahoželáme plnej dobe a nech sa im dobre hrá aj naďalej. Ďakujem. A teraz mi dovolte pozvať na pódium prvého muža Nových Zámkov, primátora mesta Otakara Kleina, pod záštitou ktorého sa tento dnešný úžasný moment, ktorého sme súčasťou, koná. Nech sa páči, pán primátor. Máte slovo. Ďakujem pekne, Marika. Príjemný dobrý deň, milí priatelia. Je pravda, že sám som prišiel na motorke, ale trošku sa mi tých krásnych strojov aj hambím za tie kolesá. A musím povedať, že bajkeri to už na našom námestí boli niekoľkokrát. Ale bajkeri... Že tam letěla, já už jsem byl pardon. Moc ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme všetkým vám, ktorí ste tu a verím, že množstvo Novozámčanov, ktorí si vás prišlo pozrieť, bude mať obrovský zážitok. A vďaka dnešnému dni verím, že nie ste tu naposledy a sa budeme stretávať možno aj každý rok. Ďakujem veľmi pekne. Verím, že vaše cesty vždy dobre dopadnú a vždy sa vrátite domov zdraví. Ale veľmi sa teším, že ste tu dnes u nás. Obdivujte tieto krásne stroje a ja obdivujem ten štýl. Aj život na ktorý máte, lebo je to niečo fantastické. Vítajte u nás v Nových Zámkoch a ďakujem, že ste tu s nami. Mindenkinek nagyon szépen köszönöm, hogy itt tartotok velünk, hogy eljöttetek városunkba, hogy támogattátok ezt az eseményt, és tényleg köszönöm, hogy ide is látogattatok hozzánk. Mindenkinek nagyon jó szórakozást kívánok, és mindenkinek mindig egészséges. Yeah.